tvojej viery ťa krstím v meno Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Halelúja, halelúja, Tu istú otázku mám aj pre teba, Miška. Pýtam sa ťa pred Bohom, ktorý je tu prítomný, a pred zhromaždenou cirkvou. Či veríš Pána Ježiša Krista, do svojho Pána a Spasiteľa, ktorý zomrel na kríži za tvoje hriechy? Áno, verím. A význanie tvojej viery ťa krstím v meno Boha Otca i Syna i Ducha Svätého.